aby som si zvykli. To ticho. Ďaleko od strachu. Je to tu také mierumilovné. Čerstvý vzduch raz za čas tiež nie je na škodu. Vďaka tomuto miestu mám niekedy pocit, ako by to bolo stále s nami. Som rád, že ste si toto obľúbili. Kedy myslíš, že to všetko skončí? Ľudská hlúposť a chamtivosť? Niekdy. Nemalo by si teraz na to myslieť. Nech ťa strach zbytočne nepripraví o pekné chvíle. Neboj sa. Všetko bude v poriadku. I pray it wouldn't happen, and that situation won't escalate, but with the technology those countries have, the war will affect the whole world. It could be... Asi bude lepšie, keď na pár dní všetko vypneme.